Po covidovú Európsku úniu má zachrániť plán obnovy šéfky Európskej komisii von der Leyenovej s obrovským balíkom 750 miliárd eur. Ten sa má spravodlivo rozdeliť medzi všetky členské štáty. Čo sú to za peniaze? Odkiaľ ich Európska únia vezme a ako ich chce vlastne použiť? Čo znamená, že 500 miliárd majú byť granty a 250 miliárd pôžičky? Koľko zo stoviek miliárd eur sa ujde pre Slovensko? Kedy tieto peniaze dostaneme a čo všetko za ni budeme môcť kúpiť, na čo všetko ich budeme môcť použiť? Ako to vyzerá s otváraním hraníc? Prečo máme na Slovensku pri nulovom klzavom mediáne stále mimoriadnu situáciu a núdzový stav? O tom všetkom sa budeme baviť v dnešnej relácii so štátnym tajomníkom našej diplomacie, s europoslancom aj šéfom kancelárie Európskej komisie na Slovensku. Ako prvého vítam v našej dnešnej relácii Martina Klusa, štátneho tajomníka Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí za stranu SAS. Pán štátny tajomník, príjemný dobrý deň. Príjemný dobrý deň, prajem. Veľmi pekne ďakujem za vstup do našej dnešnej relácie. Ako som avizoval, postupne vám tam pridám ešte ďalších našich hostí dnešných, ale hneď na úvod sa vás teda opýtam. Ide, myslím, o historicky vôbec prvú a ešte aj takúto obrovskú, bezprecedentnú pôžičku, spoločnú pôžičku, lebo teda tých 750 miliárd si má Európska únia požičať na finančných trhoch. Chcem sa teda hneď na úvod opýtať, aký je teda oficiálny postoj Slovenska k tomuto plánu Európskej komisie. A či súhlasíte, či už z úrovne ministerstva zahraničných vecí, respektíve vlády, alebo aj z úrovne strany Sloboda a Solidarita s takýmto obrovským spoločným zadlžovaním Európskej únie? No, ideme rokovať. To je oficiálny postoj Slovenskej republiky v tejto veci. My samozrejme máme na stole nejaký návrh Európskej komisie, ale očakávame, že tento sa bude ešte meniť, pretože prinajmenšom 4 krajiny, ktoré sa označujú ako sporovlivé a patrí tam Rakúsko, Dánsko, Švédsko a Holandsko, už avizovali, že s niektorými návrhmi v rámci toho, čo máme na stole, nebudú súhlasiť. Uh-huh. A takisto aj český premiér Andrej Babiš sa už nechal počuť, že pre ňoho sú viaceré veci v tomto návrhu neakceptovateľné. Takže nás čaká pomerne dlhé obdobie diskusí, ktoré môžu viesť k nejakému spoločnému výsledku, ale nakoniec ani nemusia. To podstatné pre Slovensko ale je, že z toho balíka peňazí, ktorý bol pre nás vyčlenený, by pomerne značná časť mohla ísť práve na ekonomickú obnovu. Hneď sa k tomuto dostanem, pán Klus, ale teda ešte predtým, lebo ste mi tak trošku vyfúkli tú otázku, lebo áno, presne na to som sa chcel opýtať, že ako vyzerá tá diskusia, keďže nie všetky krajiny a ich lídri sú tomu plánu, tak ako bol predstavený, naklonený. Niektorí kritici a sú patria aj medzi tie krajiny tých šetrných, ako ste ich nazvali, hovoria dokonca o porušovaní pravidiel Európskej únie, o zavádzaní dlhovej únie a federácie. Áno, aj český premiér, pán Babiš, hovorí, že je proti spoločnému zadlžovaniu únie. Vyhlásil aj toto, že kategoricky odmieta myšlienku, že by mohla nezamestnanosť zohrávať silnú úlohu v tejto schéme. No, ale to sú dve časti otázky. Čiže môžeme pokračovať aj v tomto, ako teda vnímate, už ste to načali, tie rokovania, ale ešte teda k tomu, že aký je teda postoj v tomto momente, postoj Slovenska k tomuto? Tak nás v prvom rade zaujíma, že na základe akého kľúča budú tie prostriedky prideľované a potom samozrejme my doma si musíme spraviť domácu úlohu o tom, ako si tie priority postavíme. To znamená, že kam by tie finančné prostriedky mohli ísť. Uh-huh. Je zrejme, že Európskej únii je súčasná situácia nie je ľahostajná, pretože všetky krajiny boli postihnuté. To nie je tak ako v minulosti, kedy problémy malo napríklad Grécko, alebo Taliansko, alebo Írsko, alebo niektoré ďalšie krajiny. Čiže bolo potrebné s niečím prísť, ale či to niečo, a teda konkrétne spoločné zadlžovanie, je tá správna cesta, toto si jednotliví lídri v Európe nie sú celkom istí. Uh-huh. A ja práve očakávam, že k tomu to bude mimoriadne vášnivá diskusia, pretože ak by sa k tomu pristúpilo, tak sa prelomí určité tabu, ktoré sme tu doposiaľ mali, a to je to, čo sa v tom eurožargóne hovorí, že mutualizácia dlhov. Inak povedané, že my Slováci budeme ručiť aj za dlhy, ktoré niekoho úplne iného má napríklad v tomto prípade Taliansko alebo Španielsko. Rozumiem. Hoď teda v tomto prípade to bude pôžička Európskej komisie a teda za istých okolností možno aj ďaleko výhodnejšie, ako by sme si mohli požičať my samotní Slováci. Áno, ale fakt je ten, že každé peniaze samozrejme sa musia splácať. Dobre, dostaneme sa hneď k tej otázke, ktorú už ste načali, že čo my a ten záchranný balík, ale dovolte, aby som prizval do našej debaty aj tak, ako som avizoval, vedúceho kancelárie Európskej komisie na Slovensku, Ladislava Mika. Pán Miko, príjemný dobrý deň aj vám, do Prahy, myslím.
Dobrý deň, prajem všetkým poslucháčom, aj vám, aj pánovi Klusovi. Ďakujeme veľmi pekne. Pán Miko, tak povedzte, že čo sa teda musí stať, aby ten balík peňazí bol aj reálny? Zatiaľ sa teda bavíme o návrhu šéfky komisie Uršuly von der Leyenovej a o diskusiách, ktoré budú nasledovať. Tak povedzte, aký je celý ten mechanizmus? Tak má to niekoľko, samozrejme, častí. Tá prvá je, ako už bolo povedané, je to vcelku mimoriadne, že si Európska únia požičiava takúto sumu peňazí. Dôležité je ale povedať, že to nie je v rozpore s legislatívou, ako povedal napríklad pán Babiš alebo niektorí ďalší kritici. V skutočnosti medzi štandardným... Myslím, že najmä z Fínska sa ozývali takéto hlasy. Áno, ale vtip je v tom, že vlastne existuje niečo, čomu sa hovorí headroom pre európsky rozpočet. To znamená, že Európa má možnosť mať vyššie výdavky, ako má zaručené príjmy. To znamená, že sa vlastne počíta s tým, že táto možnosť môže nastať. Len nikdy nemala takýto obrovský objem. Aha, čiže teraz, ako by mal byť... Prepáčte, že vám do toho skočím. Pán Miko, ako by mal byť vlastne, hovoríte, ako by mal byť navýšený ten 1,1 alebo koľko miliardový balík na ten dlhodobý rozpočet Európskej únie? Aha, presne okay. Tak. A v podstate to znamená len, že vlastne tento stanovený headroom, tento priestor proste na navýšenie toho rozpočtu sa musí vnútorným opatrením legislatívnym v rámci únie upraviť. To znamená, musí sa skutočne vytvoriť ten priestor na tých plánovaných 750, ktoré by si potom formou bondov Európska únia požičala vlastne na finančných trhoch. Čiže nie je to niečo, čo sa musí novo vytvárať, len je to treba zväčšiť proti tomu, ako to bolo doteraz, lebo sa nepočítalo s takýmito obrovskými. Aký je potom plán na rozdelenie tých peňazí, respektíve na vôbec ich používanie? No to je samozrejme, že to ide vo viacerých mechanizmoch. Ja som nezachytil úplne začiatok vašej diskusie, nechcem, aby som sa obakoval, ale v zásade platí, že máme tam ten nový mechanizmus na podporu obnovy a odolnosti, ktorý je najväčšia časť tých nových peňazí, to je 560 miliárd. A ten je zhruba, nie je to na polovicu, ale viac ako polovica ide na granty a zvyšok na pôžičky. A ten prepočet je podľa výkonnosti a podľa toho, aké boli vlastne škody spôsobené práve koronavírovou krízou. Mm-hmm. Ale tá otázka je, že to sa proste prepočíta, tie konkrétne čísla, napríklad pre tie pôžičky, ešte nie sú jasné. Áno, tam aj pán premiér Babiš má napríklad problém s tým, aby nebol ako nejaký veľmi dôležitý moment v rámci toho spočítavania výška nezamestnanosti, keďže Česká republika je absolútnym premiantom v tomto. Jasné. V každom prípade v tých grantoch máme teda informáciu, že tá horná hranica pre Slovensko by mala byť cez 6 miliárd, čo je teda astronomická suma nových peňazí, keď si uvedomíme, že za celú dobu doteraz sme hovorili o mobilizácii 4 miliárd, tak to je vlastne 150% ešte k tomu navyše. Uh-huh. Ale predpokladá to, čo už povedal pán Klus, že sa tie peniaze začnú používať rýchlo a spotrebujú sa do roku 2024, čiže treba konať ich hneď. A musí to byť navýšená na základe predloženého plánu z jednotlivých štátov, to znamená, čo potrebujú a na čo, na granty, na pôžičky, s tým, že to má byť samozrejme alokované do priorít, to znamená digitalizácia, zelené veci a transformácia hospodárstva, uh-huh. Ale v zásade sa jedná o obrovský objem peňazí, ktorý je okamžite k dispozícii. Potom ale sú ešte peniaze ďalšie navyše v kohezných fondoch, tam sa celkovo navyšuje 55 miliárd, v tom novom nástroji, ktorý sa volá React-EU. A tam sa práve prepočítava vlastne pomerným spôsobom, tak ako predtým tie kohezné fondy pre Slovensko, čiže konkrétnu sumu vám nepoviem, ale bude proste odpovedať tomu pomeru, ako to bolo doteraz v kohezných fondoch. A tieto peniaze, tam zostáva to, čo bolo stanovené aj pre dočerpanie tých peňazí doteraz. To znamená vysoká flexibilita, až 100% financovania, čiže bez štátnej spoluúčasti a tak ďalej. Okay. Dokonca aj pravidlo N+3, ale s tým, že to musí byť dokonca proste roku 2027 mobilizované. Čiže a potom je ešte fond spravodlivej transformácie, tam sa navýšili peniaze a dokonca, čo si myslím, že je prekvapenie a že je veľmi pozitívne, že sa prisypalo v úvodzovkách 15 miliard v európskom kontexte aj do poľnohospodárskeho fondu. To znamená, aj tam sa proporčne tieto peniaze, tak ako boli doteraz rozdelené, alebo navrhnuté na rozdelenie, rozdelia aj pre Slovensko. Rozumiem. V štyroch streamoch idú tie peniaze. Dobre. A ešte, aby som... Jednou vetou, nech sa páči, dokončite jednou vetou.
Len som chcel, aby som dokončil tú úplne prvú otázku, že čo sa musí stať, tak okrem toho, že si Európa navýši ten priestor, no tak sa to musí samozrejme schváliť na úrovni rady a parlamentu, to znamená, tam je tá diskusia lídrov členských štátov, o ktorej bola reč, a to sa má začať v júni. Rozumiem. Martin Klus, pán štátny tajomník, tak teda povedzte, 6 až 8 miliard eur by mohlo navyše Slovensko získať najbližšie roky z týchto peňazí. Otázka teda je, že ako si to predstavujeme, ako si predstavujeme ich využitie, lebo teda aj podľa toho, čo hovoríte aj vy, aj pán Miko, tak je jasné, že to nie sú peniaze, ktoré niekto príde a dá nám na ruku. Musíme to niečím podmieniť, niečo pripraviť. Tak ako si to takto predstavujeme, aby sme to dokázali sprocesovať teda absolútne bleskovo, no ale najmä efektívne a správne? Tak je to astronomická suma peňazí, s ktorou naozaj doposiaľ Slovensko nemalo možnosť pracovať. Ale treba si uvedomiť, ako ste správne povedali, že nemôžu byť použité úplne flexibilne, že by sme ich mohli napríklad vynaložiť na 13. alebo 14. platy, tak napríklad v štátnej službe. Skôr si vieme predstaviť, a o tom tá debata bude, že by to mali byť prostriedky využité na to, aby sa naštartovali aj určité reformy. A tam si viem predstaviť, že by sme mohli debatovať na Slovensku napríklad konkrétne o známej téme stratifikácie nemocníc alebo budovania nových nemocníc a zdravotníckych zariadení. Uh-huh, uh-huh. A ono to má súvisieť aj tej koncovej bratislavskej na Rasochách. Takto? Napríklad, samozrejme. Okay, ono to má súvisieť aj s tým, že v Európe sa veľmi intenzívne diskutuje o väčšej miere odolnosti, ako tomu bolo za posledné mesiace, kedy prišla kríza a v podstate Európa bola úplne nejakým spôsobom závislá od iných krajín, mimo európskych krajín, najmä teda Číny, napríklad aj v dodávkach zdravotníckého materiálu. Čiže aj tu je plán podporiť napríklad strategické odvetvia, ktoré by umožňovali väčšiu mieru nezávislosti a autonómie reagovať aj v krízových situáciách pre samotnú Európsku úniu. Ako máme istotu, pán Klus, že budeme naozaj efektívni v tom čerpaní tých peňazí, pretože čo sa týka eurofondov, patríme medzi troch úplne najhorších celej EU27. Skrátka to nevieme, či už preto, že nechceme spolufinancovať, alebo máme problémy s korupciou. Nejde nám to? Kde je záruka, že vôbec tých 6 až 8 miliard eur v najbližších 4 rokov my dokážeme túto preinvestovať a využiť? Toto je veľmi dobrá otázka, ktorú ste položili. Neviem, či by napríklad predchádzajúce... Či bude aj odpoveď taká dobrá. Ale prevažná časť vládnej koalície išla do tejto predvoľobnej kampane, ktorá skončila pred 3 mesiacmi, práve s tým, že chceme omnoho transparentnejšie, omnoho efektívnejšie využívať európske prostriedky. Takže teraz má táto vládna koalícia vynikajúcu príležitosť to ukázať v praxi. A ja verím tomu, že budeme schopní vyčerpať všetky tieto prostriedky, pretože to by zásadným spôsobom mohlo uľahčiť aj tu ten náš prechod z tej krízovej situácie, do ktorej sme sa všetci dostali, do niečoho, čo by mohlo naštartovať ekonomický, hospodársky rast a samozrejme kvalitu života občanov na Slovensku. Pán Miko, čo na to hovoríte? Čo na to hovoríte? No, ja by som to len doplnil, áno. Pán Klus hovorí o možnosti financovať štrukturálnu reformu slovenského zdravotníctva, kde teda potrebujeme stavať, modernizovať a oddlžovať naše zdravotnícke zariadenia. Začul som aj nášho ministra práce, sociálnych vecí a rodiny za Sme rodina, Milana Krajňaka, ten zas hovoril o financovaní Kurzarbeitu. Ja neviem, možno niekoho napadne financovať stavbu diaľnic alebo nájomných bytov. Sú to peniaze na toto? No, záleží trošku na tom, že ako bude vyzerať ten plán slovenský, ktorý má podmieniť používanie väčšej časti tých peňazí. Mm-hmm. Už som znovu povedal, že to musí byť v súlade s prioritami toho programu vlastne Európskej únie na najbližšie roky. To znamená, že v každom projekte musí byť niečo o digitalizácii a niečo o tom tzv. Green Deal, čiže niečo environmentálne? Nie, to nie je presné, ale ako bol ten pôvodný návrh finančného rámca, tak tam boli stanovené nejaké percentá, ktoré musia ísť na digitalizáciu, na zelené veci, na klimatické veci a na transformáciu. Ano. To znamená, že tie pomery musia byť dodržané a to je väčšina peňazí. Nie sú to všetky peniaze, že dá sa aj iné z toho financovať, ale je to väčšina peňazí. Uh-huh. A len si dovolím podotknúť jednu dôležitú vec. Tu sa bavíme o 6 až 8 miliard nových. Ale nezabúdajme na to, že ešte sú peniaze, ktoré boli plánované pôvodne. 5 miliard nám tam visí, necelých. A ešte peniaze, ktoré nám zostali z toho predchádzajúceho finančného obdobia. Presne tak. V tom reále sa bavíme o tom, že Slovensko bude musieť sa zmobilizovať, aby spotrebovalo, povedzme, potenciálne cez 10 miliard eur v tých nasledujúcich 2 až 4 rokoch, aspoň teda začalo čerpať. To znamená, že to je
akože 10-násobný skok proti tomu, ano, aká bola doterajšia schopnosť. No to by bola škoda, keby sme to nedali, pán Klus. Tak toto naozaj si trúfa na toto vláda, veď budeme samozrejme to pod chvíľočkou komentovať a analyzovať aj hodnotiť, ale... No ja som presvedčený o tom, že musíme zabojovať. Bolo by hriechom nechať takéto obrovské množstvo finančných prostriedkov, aby prepadli alebo boli použité niekým iným, keď sa nám takto ponúkajú. Čiže je teraz naozaj na nás, aby si vláda sadla, aby sme prediskutovali o tom, kde sú tie naše priority, čo za tieto finančné prostriedky chceme robiť a aby sme podľa možnosti okamžite začali konať, čo nebude vôbec jednoduché, lebo už ako bolo povedané, tie historické skúsenosti Slovenska so schopnosťou využívať finančné prostriedky neboli úplne optimálne. A doslova by som povedal, že v mnohých prípadoch to boli premrhané šance, ale v tom sa už nesmie za žiadne okolnosti opakovať. Sedí páni, kedy majú lídri únie deadline, aby to bolo vyrokované, dohodnuté a spustené? Keďže už samotné čerpanie sa teraz rozprávame, že teda veľmi tlačí. Ako podľa pán Miko, začína sa rokovať v podstate 19. júna na samite, ktorý čaká našich lídrov. Tam už sa bude hovoriť o veľmi konkrétnych detailoch, čo je a čo nie je prijateľné pre jednotlivé členské štáty. A potom máme doslova len pár mesiacov na to, aby sme to uzavreli, pretože celý nový rozpočet má začať platiť od roku 2021, čiže tak ako napríklad v súvislosti s inou vážnou témou, a to je odchod Veľkej Británie, tak aj tu nás doslova tlačí čas. A možno práve ten nedostatok času prinúti lídrov, aby ďaleko operatívnejšie v tomto prípade jednali. Áno, no uvidíme. Pán Miko, reakcia samozrejme k tomuto a ešte mám na vás jednu otázku z úplne inej témy. Jasné. No tá reakcia je, ja poviem, áno, cieľ je, aby sme stihli do 2021 vlastne nový rozpočet, ale je to v rukách, musím povedať, premiérov a parlamentu. Myslím si, že Európsky parlament, ako sa ukazuje v poslednej dobe, teraz je schopný rozhodovať veľmi rýchlo, ale otázka bude skutočne dohadovanie proste lídrov. To znamená, jasné, na tom to bude visieť, či to zvládnu. No dobre, tak teraz na záver ešte vás poprosím reakciu na to, že samozrejme COVID a koronakríza zo sebou priniesla nielen teraz zatváranie obchodov, služieb a týchto vecí, ale aj hraníc aj v šengenskom priestore. Chcem sa opýtať, ako vníma Európska komisia, vôbec ako sleduje tie opatrenia okolo zatvárania vnútorných hraníc Európskej únie a všetkých tých pravidiel. Potom samozrejme môžeme aj slovkom spomenúť, že či únia plánuje predĺžiť ten termín vonkajších, zavretých vonkajších hraníc, ten je tuším nastavený do 15. júna. Tak ako to vnímate aj v súvislosti so Slovenskom, ktoré má veľmi teda tvrdé opatrenia stále? No je to tak, že Európska komisia to samozrejme sleduje veľmi, veľmi blízko a veľmi podrobne. Vydala k tomu niekoľko pomerne jasných inštrukcií a teda návodov, ako postupovať, aj kritérií. A v podstate tá vonkajšia hranica, síce tak, ako je nastavená, by sa mala vlastne k tomu termínu uvoľniť, ale myslím si osobne, že to bude závisieť na tom, ako sa bude dariť uvoľňovať vnútorné hranice, lebo nedáva veľký zmysel otvoriť akože Európsku úniu ako takú, pokiaľ vnútri budú bariéry pretrvávať. Áno. A v podstate tam je usmernenie veľmi jasné, že sa majú postupne otvárať tie vnútorné bariéry podľa toho, podľa podobnosti v podstate, keď to budem veľmi zjednodušene tej epidemiologickej situácie. Čiže nemá problém komisia s tým, keby vznikali také, no to je veľmi ľudovo povedané, akoby mini Schengeny, reagujem samozrejme na diskusiu krajín Česko, Slovensko, ano. Maďarsko, Rakúsko s Nemeckom, kde sa načrtáva, že možno od 15. no minimálne Nemci, Rakúšania medzi sebou otvoria, Česko je tiež tomu naklonené. S týmto nemá komisia problém teda, s takýmito. No jediný problém, ktorý skôr by som povedal z tých diskusí, čo mám vyplýva, je, že není úplne ako obľúbené to nazývať nejakým mini Schengenom, lebo vlastne princíp Schengenu je to, že ešte tiež sú otvorené, áno, presne tak. Áno, čiže mini Schengen nedáva veľmi zmysel, to je presne to, čo by nemalo byť, ale chápe sa to ako postupné kroky, ktoré vedú k obnoveniu celkového šengenského režimu, okay. A v tomto zmysle dokonca aj tie opatrenia, ako boli prijaté, s nejakými drobnými nuancami, ale boli v súlade so šengenskou dohodou, to je dôležité pripomenúť, lebo ľudia si myslia, že Schengen bol nejak masívne porušený, on nebol porušený, len boli využité články, ktoré doteraz nikdy využité neboli, ktoré umožňujú za určitých okolností ten režim nastaviť proste striktne, alebo zastaviť dokonca vlastne ten voľný prechod práve v takýchto situáciách. Takže rozumiem. Tam ako boli nejaké problémy s notifikáciami a tak ďalej, ale v princípe
sme stále zostali v právnom rámci Schengenu. S mini-Schengenom sme trošku pobavili aj Martina Klusa. Pán Klus, ja sa hneď k vám dostanem s týmito otázkami, len ešte jednu na pána Mika záverečnú. Pán Miko, chcem sa opýtať aj tak všeobecne. My ešte sa o tom budeme aj s pánom Klusom a o chvíľočku aj s europoslancom Martinom Hosíkom baviť. Podľa prieskumu Európskeho parlamentu až 70% Európanov si želá silnejšie kompetencie Európskej únie do budúcnosti, práve aby lepšie vedela zvládať budúce krízy, pretože množstvo tých ľudí, najmä ten nábeh krízy z pohľadu Európskej únie, dosť kritizovalo, ale o tom sme sa tu už rozprávali. Ďalšie zaujímavé číslo z toho prieskumu Európskeho parlamentu, 60% ľudí nebolo spokojných so solidaritou medzi členskými krajinami počas pandémie. To je tiež časť tej veci, ktorú som teraz otvoril. No, tá otázka by mohla byť taká, že teda čo z toho vyplýva pre Európsku úniu potom, keď už budeme mať tie pokrízové časy? Malo by tam dôjsť k nejakej trošku... No, ja si myslím, že ten signál je jednoznačný, že je tam proste dopyt po tom, aby Európska únia prišla s návrhom, ako podobné krízové situácie, a nie nutne len teda novú infekciu, ale tento typ proste pandemických alebo celosvetových globálnych krízových situácií, akým spôsobom zefektívniť vlastne tú akciu na úrovni Európskej únie. To znamená prísť nejakým mechanizmom, ktorý uvoľní ruky pre akciu tam, kde vlastne doteraz tie kompetencie chýbali, lebo vlastne to oneskorenie, ktoré nastalo v akcii Európskej únie a komisie, spočívalo v tom, že tie kompetencie boli na národnej úrovni. Čiže príde sa zrejme s nejakým návrhom, očakávam, krizového konania alebo krizových situácií, ktoré budú dávať teda kompetencie na európsku úroveň práve preto, aby sa urýchlila tá reakcia práve v takýchto situáciách. A potom bude záležať pochopiteľne, myslím si, že toto bude mať všeobecnú podporu, ale to, čo bude predmetom veľmi, veľmi vášnivých, myslím, diskusí, bude to, do akej hĺbky a ktoré tie kompetencie v takejto situácii prejdú na európsku úroveň a čo všetko bude môcť alebo musieť Európska únia v takýchto situáciách robiť, lebo tam si myslím, že názory jednotlivých členských štátov budú veľmi rozdielne. Ale predpokladám, že napriek tomu, že v konečnom dôsledku vznikne nejaký nový právny predpis práve pre riešenie krízových situácií, pri najmenšom zdravotníckych problémoch. Budeme to celé sledovať a teším sa, že aj spolu môžeme o tom zasa hovoriť, keď príde niečo také na stôl. Veľmi pekne ďakujem. Ladislav Miko, vedúci kancelárie Európskej komisie na Slovensku. Pán Miko, ešte príjemný deň želám. Tešilo ma, ďakujem, príjemný deň aj vám. Takisto, všetko dobre, do počutia. Stále je s nami Martin Klus, štátny tajomník na ministerstve zahraničných vecí, a o chvíľočku by sme mali mať v diskusii aj Martina Hojsíka, europoslanca, poslanca Európskeho parlamentu za Progresívne Slovensko, člena frakcie Obnovme Európu, v tamojšom jazyku Renew Europe. Tak neviem, Martin Hojsík už je s nami? Ešte nie. Medzitým, Martin Klus, ja by som sa chcel, pán Klus, ešte dostať aj teda s Martinom Hojsíkom k tej požičke a k tomu balíku, a potom by sme sa samozrejme dostali aj k tým hraniciám. No, ak teda dáte mi ešte sekundu, privítal by som teda Martina Hojsíka, poslanca Európskeho parlamentu. Pán Hojsík, príjemný dobrý deň. Ďakujem aj vám do štúdia. Ďakujeme veľmi pekne. Ak nás teda doteraz počúvate, tak s Martinom Klusom a Ladislavom Mikom sa teda rozprávame o záchrannom balíku 750 miliard eur. Chcem sa teda opýtať, ako to vyzerá v Európskom parlamente. Vaše, samozrejme, osobné stanovisko aj za vašu frakciu a za Európsky parlament je, aké podpora tohto balíku je dostatočný z vášho pohľadu? Ako to vidíte? Tak Európsky parlament sa v tomto vyslovil pomerne jasne. My by sme chceli väčší balík, my by sme chceli až 1 000 miliárd eur, ale myslím si, že tento návrh zo strany komisie je veľmi dobrým začiatkom. Čo je dôležité, že to je dostatočne veľký balík grantov, a ako aj pôžičiek, lebo tam až 500 miliárd sú granty. Ale čo je ešte dôležitejšie, a tomu som veľmi rád, že komisia prišla s návrhom, aby tento balík bol veľmi jasne orientovaný aj na zelenú transformáciu ekonomiky v Európe, čo je obrovská príležitosť pre Slovensko, nielen znížiť znečistenie, ale aj vytvoriť nové zelené pracovné miesta. Čiže ako si to predstavujete? Lebo pred chvíľočkou presne sme toto hodnotili, keď samozrejme to sú všetko len v tomto momente diskusie, ale spomínali sme, Martin Klus spomína financovanie reformy zdravotníctva, hlbokej štrukturálnej reformy, minister práce hovorí o podpore Kurzarbeitu a tak ďalej, kde vy vidíte tie možnosti, konkrétne plány investovania na Slovensku a hlavne čerpania tých peňazí? No,
V prvom rade povedzme si, že my potrebujeme ísť do vecí, ktoré dokážu priniesť čo najvyššie multiplikačné efekty, to znamená, dokážu pomôcť naraz vo viacerých oblastiach. A práve preto som prišiel aj minulý týždeň s tým návrhom, prvými takými konkrétnymi predstavami, čo sa týka plánu zelenej obnovy. Je tam napríklad to, že by sme potrebovali zvýšiť investície do renovácie a zateplení verejných budov, kde Slovensko mešká, kde sú už teraz, lebo jedna z dôležitých vecí je, aby tie veci sa dali robiť okamžite, pripravené projekty, na ktoré nebolo dostatočné financovanie vo výške 130 miliónov eur, čo by mohlo vytvoriť až 3,5 tisíca pracovných miest. Okay. A samozrejme priniesť úspory energie. Vedeli by sme o mnoho lepšie si zlepšiť cirkulárnu ekonomiku, to znamená nielen separovanie odpadu, ale aj jeho spracovanie, toho, čo sme vyseparovali ako plastov, tak biologicky rozložiteľného odpadu, čo by nám pomohlo riešiť problém so skládkovaním a rovnako dať investície aj do podpory ekoinovácií a cirkulárnej ekonomiky, ako sú napríklad centra opätovného použitia. To Rozumiem. Znamená predchádzať ako skládkovaniu, tak spalovaniu. Rozumiem. Pripravovať sa na klimatickú zmenu. To znamená zachytávanie dažďové vody aj v sídlach vo väčšom množstve. A tých opatrení, ktoré dokážu priniesť prácu aj tak celé spoločnosti je veľa. Martin Klus, pán štátny tajomník, aj vaše strany, aj teda strany, ktoré tvoria dnešnú vládnu koalíciu pred voľbami, kládli taký ako silný akcent na životné prostredie. Čo hovoríte na takéto návrhy, takéto postrehy pán poslanca Hojsíka? Je možné, že aj tam by mohli ísť tie peniaze? Určite aj samotná Európska komisia na nás veľmi intenzívne bude tlačiť, aby všetky finančné prostriedky, ktoré sa vyčlenia pre jednotlivé členské štáty, mali čo to dočinenia s tou tzv. Zelenou dohodou a k tomu, čomu sa jednotlivé členské štáty už dávnejšie prihlásili. Uh-huh. A takisto je to o našej schopnosti byť podstatne viac konkurencieschopný a teda nielen šetriť životné prostredie, ale aj vyvíjať nové technológie, prichádzať s novými inováciami v rámci celej Európskej únie, ktoré by Európsku úniu dali na čelo globálneho snaženia o bezuhlíkovú ekonomiku napríklad, alebo globálneho snaženia o trvalo udržateľný rozvoj ekonomiky. Takže toto sú samozrejme veci, ktoré berieme v úvahu. A ako som spomínal našu domácu úlohu, tak jednotlivé ministerstva k tým témam, ktoré považujú za prioritné, budú musieť pravdepodobne dať aj doložku o tom, akým spôsobom práve tieto ciele Európskej komisie by mohli byť vďaka našim opatreniam naplňané. Zelená politika, informatizácia. Napríklad áno. Rozumiem. Toto je veľmi dôležitá téma aj na Slovensku, pretože keď vidíme, akým spôsobom sa doslova vyplitvali miliardy v minulosti práve na tieto témy a ako v skutočnosti nám napríklad systém elektronickej vlády funguje pri porovnaní napríklad Estónskom alebo Švédskom alebo niektorými ďalšími členskými krajinami, tak je zrejme, že sme v mnohých veciach zlyhali a je teraz práve priestor na to, aby sme to napravili. A keď k tomu máme ešte aj finančné prostriedky, naozaj by bol hriech to nevyužiť. Chcem ešte tú druhú tému, tak len veľmi stručné reakcie páni. To je dôležitá vec, keď si požičiam, no tak asi by som mal dopredu vedieť aj, že nejak teda vrátim. Bude mať na to Európska únia, aby obhospodarila takúto obrovskú pôžičku, aby sme ju splatili, aby to neznamenalo, povedzme, nie nejaké zbližovanie a spevňovanie toho vzťahu tých členských krajín, ale naopak problémy a rozdrobovanie. No toto je Achillova peta vlastne celého toho návrhu. No a keď ešte pán Hojsík hovorí, že Európsky parlament chcel bilión, nie 750 miliárd. Áno, rôzne krajiny mali rôzne predstavy a ja som zachytil už v tej prvotnej fáze, keď komisia pripravovala celý návrh, že naši napríklad južanskí priatelia mali ambíciu to nejakým spôsobom prepojiť aj s indikátormi ohľadom zdravotného stavu alebo teda toho, akým spôsobom zasiahla z medicínskeho hľadiska koronakríza práve ich. Uh-huh. Toto sa nakoniec ukázalo, že nebude schodné. Napríklad pre Českú republiku je problém nezamestnanosť. Nám tento indikátor vôbec neprekáža. Ja si nakoniec myslím, že to bude mix rôznych týchto indikátorov a na základe toho potom tie finančné prostriedky budú jednotlivým krajinám pridelované. Ale keď som hovoril o Achillovej pete, tá spočíva práve v tom, akým spôsobom sa tieto finančné prostriedky budú vrácať. A my bohužiaľ nemáme úplne ideálnu skúsenosť s niektorými krajinami, pokiaľ išlo o schopnosť plniť si svoje záväzky v minulosti. A práve tu aj tie šetrné krajiny a napríklad aj český premiér Babiš vidí veľký problém, pretože
Aj keď sa to má celé začať splácať až po roku 2027 a splatnosť má byť možno až 30-ročná, tak to bude jedna až dve ďalšie generácie, ktoré sa s týmto budú musieť nejakým spôsobom vysporiadať. Presne tak, presne tak. Martin Hojsík, to isté pre vás, nie je teda potom až príliš žiadať, povedzme, tak obrovské peniaze, ak naozaj to môže spôsobiť ekonomické problémy Únii a aj ju rozhádať. Práve v tomto zmysle, veď už kvôli podobnej veci nám aj na Slovensku vláda padla. V 2011 pán Klus by vedel rozprávať, takže... Radšej nie. OK, vynechajme to teraz. Ja si myslím, že tu sú dva dôležité aspekty. Jeden aspekt je to, že toto sú prostriedky, ktoré majú ísť do spoločného európskeho rozpočtu a majú byť, tak povedať, čo najviac centrálne manažované, aby to nebolo o tom, aby sa predišlo tým obavám, a môžeme sa baviť o ich opodstatnenosti alebo neopodstatnenosti, že niektoré krajiny to rozhadujú. Preto je veľmi dôležité, ako budú nastavené tie pravidlá na použitie. Aby to boli investície alebo podpora investícií, ktoré dlhodobo niečo prinesú, a aby to nebolo len, že miniem peniaze. Dobre. A to sa týka aj peniazy. Čo sa týka vracania tých peňazí, veľmi dôležitá vec, áno. Ja v tom nevidím machinovú petu, ja v tom vidím veľkú príležitosť. Historicky, pred vstupom Británie a tzv. Rabatom, bola Európska únia primárne financovaná z vlastných zdrojov. A teraz môžeme posilniť to isté a to je niečo, čo bude aj nezávislejšie na, tak povediac, nálade individuálneho členského štátu, lebo pripomeňme si, tu musí byť jednohlasnosť ešte stále. Áno. A to sú napríklad uhlíkové clo. My ideme znižovať emisie, musíme zabezpečiť férovosť pre firmy v Európe a to znamená, že uhlíkové clo pre dovozy z krajín, ktoré neznižujú takto emisie. Čiže zvyšovanie centrálnych alebo zavádzanie centrálnych daní európskych, hej? To je napríklad zdaňovanie internetových, veľkých internetových firiem na úrovni národných štátov je veľmi problematické. Ako Únia sme jeden veľký, silný trh a dokážeme to o mnoho lepšie urobiť, a nebudeme si, tak povedať, navzájom medzi sebou podrážať nohy, lebo povedzme si rovno, kedysi dávno, keď si pamätáte, napríklad Microsoft má pobočku na Slovensku, ale kupovala sa licencia pre štát z Microsoftu Írsko. Prečo? Lebo daňová optimalizácia. OK, no dobre. Už len jednu krátku reakciu, pán Klus, pretože strana SAS pred voľbami hovorila, že žiadne zvyšovanie daní. Čo hovoríte na takéto nápady na centrálne európske dane, ako to uhlíkové clo, povedzme, alebo niečo podobné? No, my sme tvrdili, že ak majú prísť nové dane, tak potom niektoré iné sa musia zrušiť. Zniziť. Takže budeme čakať samozrejme aj na to, aká bude odozva. Ak teda máme priniesť nové dane do systému, tak potom sa pýtame, že či nie je čas teraz začať aj šetriť na tých miestach, ktoré sme úplne jednoznačne pomenovali v našom manifeste európskeho eurorealizmu alebo teda slovenského eurorealizmu a budeme očakávať, že teda ak sa niekde má pridať, inde sa musí jednoznačne. Dobre. Pani, otvorme na záver poslednú otázku. Pán Klus, chcem sa opýtať, sloboda, tá je v demokracii úplným pravidlom, naopak zákaz to je len výnimka, ktorá sa v demokracii uplatňuje len výnimka vo výnimočných situáciách, ktoré sú na to, ktoré skrátka sa dejú. To je napríklad situácia s covidom. Tá situácia sa nám ale zlepšuje. Náš klzavý medián máme na nule, čiže prakticky sa nám nešíri choroba na Slovensku. Z akého dôvodu stále žijeme v mimoriadnej situácii, dokonca pre zdravotníctvo v núdzovom stave? Nie je už čas toto zrušiť? Áno, táto diskusia prebieha na úrovni vlády a vo štvrtok sa tomu veľmi aktívne venoval aj ústredný krízový štáb. Ja očakávam teraz v najbližších hodinách doslova do písmena, že sa k tomu, či predložiť alebo akej forme ďalej fungovať, vyjadria jednotlivé rezorty. Skôr si myslím, že je tu už dnes nádej na to, že by sa núdzový stav úplne zrušil a tým pádom by sme mohli prejsť do takého bežného života, na aký sme boli zvyknutí. A to sa týka samozrejme aj tej témy hraníc, pretože občania prirodzene očakávajú, že pri takomto dobrom stave, ktorý tu momentálne máme, by sa mohli začať otvárať aj hranice. Tam predsa len upozorňujeme na jednu maličkosť, dosť dôležitú, a teda, že tá hranica je vo svojej podstate diera v systéme. Aj ten COVID predtým prišiel na územie Slovenska práve cez hranice. On sa nevyrobil alebo nevymyslel tu na Slovensku.
A práve preto musíme byť opatrní v tom duchu, aby sa sem nedostal napríklad z tých krajín, kde ten problém veľmi vážny momentálne je. Spýtam sa priamo, lídri V4 Nemecka diskutovali, že by sa 15. júna mohli otvoriť hranice podľa premiéra Babiša medzi 5 krajinami, ak som správne pochopil, okrem Poľska, ktoré je na tom trošku horšie, čiže oni hovoria o Nemecku, Rakúsku, Česku, Slovensku a Maďarsku. Slovensko to ale blokuje. Premiér Matovič hovorí, aby sme si nezavliekli vírus opäť na Slovensku. Je teda šanca, že 15. júna otvoríme, ale alebo skôr nie? Presne to som chcel povedať, že my budeme veľmi intenzívne posudzovať, s ktorými krajinami to otvoriť. My sme vytipovali 8 krajín, kde už dnes môžu občania na 48 hodín cestovať bez toho, že by skončili v karanténe. Áno. Tam vidím práve najväčší priestor na to otváranie a možno sa k ním pridajú aj ďalšie, pretože v mnohých ďalších krajinách sa zlepšujú tieto výsledky. Spomeniem, že napríklad Island nás požiadal o to, aby sme zrušili karanténny systém medzi oboma krajinami, pretože tam už v podstate došlo k úplnému vyliečeniu obyvateľstva. Takže je dobré, že máme tieto výsledky, pretože v rámci tzv. Pomyselného semaforu sme stále v tej kategórii zelený. Informácie budú v najbližších dňoch, musím to už takto ukončovať, nehnevajte sa. No, v najbližších hodinách budem, verím tomu, tlmočníkom dobrých správ. Dobre, dobre. Viacerí občania sa potešia. Čakáme na to, pán Klus. No a posledná veta, Martin Hojsík, poslanec Európskeho parlamentu. Pán Hojsík, malo by Slovensko uvoľniť tie podmienky, malo by zrušiť mimoriadnu situáciu a núdzový stav v zdravotníctve? Jednou vetou vás poprosím. Ja si myslím, že to bude ťažké a v prvom rade by sme mali to mať nastavené tak, aby to bolo v súlade so zákonom, pretože momentálne napríklad zákaz vstupu cudzincov je na základe krízového štábu, on nemá právny zákaz, to nie je uznesenie vlády, ktoré by to robilo. Treba to upraviť tak, aby to bolo právne spôsobile ako voči slovenskému, tak európskemu právu. Druhá vec je príklad karanténa. A v momente, ako má človek negatívne výsledky po príchode na Slovensko, keď je otestovaný, prečo má zostávať ďalej v karanténe? Rozumiem. Čiže toto všetko prehodnocovať. Aj pre rozdelené rodiny. Ako je to niečo, je to strašne veľa čo naprávať a potrebujeme to otvárať samozrejme bezpečne, ale potrebujeme to otvárať zmysluplne a tak, aby sa dodržiaval zákon. Jasné, no budeme to sledovať. Martin Klus, štátny tajomník ministerstva zahraničných vecí, sľubuje už dnes po obede nové informácie. Čiže ja to zhrniem, rozprávali sme sa dnes s Ladislavom Mikom, šéfom zastúpenia kancelárie Európskej komisie na Slovensku, no a ešte s nami boli stále na telefóne Martin Klus, štátny tajomník za SAS na ministerstve zahraničných vecí, a Martin Hojsík, poslanec Európskeho parlamentu za Progresívne Slovensko. Páni, veľmi pekne vám ďakujem. Príjemný deň ešte želám. Takisto ďakujem pekne, popoludne prajem. Všetko dobré, dovidenia, do počutia. Relácia naživo opäť zajtra.